úžasné mať niekedy v živote možnosť zastaviť a zamyslieť sa nad tým všetkým, čo nás vlastne tvorí a čo vytvára náš svet. Prečo je taký, aký je. To úlohou, ktorú som si dal, prečo som sem prišiel, aby som mohol naozaj nechať ten svet za sebou, niekde ďaleko za tým morom, cez ktoré som preplával sem na lodi, je ten, že som sa chcel a zamýšľam nad podstatou tých vecí, ktoré vytvárajú naše bytie dni a noci takými, aké sú, pretože nezdá sa, že by ich naozaj riadili bytosti a ľudia, ktorí majú dobré zámery, pretože ako hovoril Matúš, po ovoci poznať, ja mám pocit, že to dnešné má naozaj príliš kyslú, trpkú báž, hnilú chuť. Prečítam vám dnes jednu esej, ktorá sa volá Pustatina. Poznáte ich po ovocí. Veď či oberajú strňa hrozná alebo z bodliakov figy? Evanjelium podľa Matúša. Volebné podvody s presunom hlasov na hlasovacích lístkoch, miesta obsadzované vopred vybratými a zaškolenými nominantami, oddeľovanie najvyšších úradníkov a ich mocenského aparátu desiatkami stupňov do bezpečnosti, nikým nevolené systémy kontroly vo vnútri čohosi, čo navonok vzbudzuje dojem demokracie. Ovládanie spoločnosti prostredníctvom bankových a finančných štruktúr, ľudská civilizácia determinovaná ako úverovaný ekonomický kolektív. Budovanie kolosálnej siete systému prostredníctvom informačných technológií a hierarchického usporiadania mocenských kartelov finančníctva a korporácií. Strácanie ľudskosti v preľudnených mestách plných agresivity a odsudzenia. Eskalácia organizovaného násilia interpretovaného ako mierové misie či vojny proti terorizmu. Dehumanizácia spoločnosti médiami prinášajúcimi kultúru zaujatú obscénnosťou, triviálnou zábavou, násilím, prekrúcaním faktov a lžami. Systém donedávna umožňujúci prosperitu, konsolidujúci svoju moc postupným zadlžovaním obyvateľstva a pohlcovaním jeho majetku. Útoky sekulárnych spoločností vystavujúce práva deviantov nad práva rodiny zakorenené v kresťanskej tradícii. Zostup chudoby a hladu, nárast civilizačných chorôb a depresí, fatálna deštrukcia životného prostredia, arzenál najničivejších nukleárnych zbraní. Ako chutí toto ovocie? Môže byť výsledkom vládnutia spravodlivosti, lásky, empatie a zodpovednosti? Môžeme hovoriť o slobode ľudskosti a demokracii? Ak nie ste ochotní prijať podmienky tejto zvrátenej hry, budete sociálne, ekonomicky a kultúrne vylúčení. Na tento fenomén upozornil filozof Jean Baudrillard, keď prehlásil, že štátna politika sa stala negatívnou. Neusiluje už o socializáciu, integráciu a vytváranie nových práv. Za zdanlivou socializáciou a účasťou už len desocializuje
zbavuje práv a vyháňa. Charakter spoločnosti utvárajú techniky spôsobujúce masívne oslabenia jej väzieb, rozbíjanie a spochybňovanie jej elementárnej funkčnej jednotky, ako je rodina, strata duchovných hodnôt a morálnych princípov, odvádzanie pozornosti k jej sexualizácii, povrchné zrýchľovanie so strácaním hlbších významov. Mladí ľudia sú vystavení frontálnemu ataku virtuálnej siete, ktorá im rapídne eliminuje možnosti sociálnych väzieb a prirodzenej komunikácie. Vzťahy utvárané vo virtuálnom prostredí javia aj známky virtuálneho etosu, kde nič nie je stále, ale obmieňa sa v nových a nových leveloch. Narratívne schopnosti klesajú pribúdaním kybernetických zručností vedúcich do izolácie. Zameranie sa na edukáciu prostredníctvom internetových sietí má potenciál vzdelávať, ale zároveň aj dezorientovať. Internet a sociálne siete síce pôsobia dojmom slobody, ale aj tu sa uskutočňuje kyberšikana. Navyše tento nekonečný priestor vytvára ilúziu o postupovaní stále hlbšie. V skutočnosti však môže prinášať len iluzórne poznanie, odvádzajúce od prirodzených kontaktov a silnejších väzieb. Mladých ľudí vo veľkej miere zbavuje možnosti trvalejšieho kontaktu s autoritami. Zväzky medzi rodičami a deťmi nahrádzajú neurčité vzorce efemérnej, nestálej existencie vzťahov v kybernetickom priestore. Matky, ktoré sa už v dojčenskom veku nemôžu plne venovať výchove detí, sa musia neskôr sústrediť na vlastné výkony v zamestnaní a deti prenechávajú pod dohľadom inštitucionálnej výchovy a vzdelávania. Práve tu sa skrýva pôvod rozvratu. Deti sú slovami Reného Špica v trvalom stave hospitalizmu, spôsobujúceho nezvratné oslabenie schopnosti nadväzovať kontakty. Neskôr väčšina detí nevyrastá tak, aby mohla mať vzor vo svojom otcovi. Niekdajšie trvalo zakorenené princípy zručnosti a morálnych kvalít, aké si podávala generácia za generáciou, sú dnes likvidované indoktrináciou vo vzdelávacom systéme. Ak však neexistuje hierarchia už v rodinnom prostredí, dieťa sa ocitá v celkom neprirodzenom prostredí bez vyšších princípov. Jeho zmetok a vnútorný nepokoj vyústiuje do citového rozkladu, k depresiám a agresivite. Jedným z často opakovaných mýtov je mýtus o citovej prekážke, ktorú vytvára vzťah podradenosti a nadradenosti. Dieťa ako mladý človek nevnímajúci otcovú autoritu môže len veľmi ťažko prijímať kultúrne hodnoty, ktoré staršia generácia vyznáva. Len veľmi komplikovane sa bude môcť identifikovať s morálnymi kvalitami, aké u neho nikto nereprezentuje. Zabúdame na to, že keď je nám niekto, koho z celého srdca milujeme a zároveň uznávame vzorom, budeme môcť prirodzene prijať celý jeho hodnotový rámec a tým zabezpečiť kontinuitu zdravého vývoja spoločnosti. Takúto postavu otca dnes deťom nenávratne kradne doktrína sociálneho inžinierstva prinášajúca znevažovanie princípov rodiny, ich náhradou za falošnú ideu rovnosti a obhajoby ľudských práv. Ďalším mýtom je tvrdenie, že už pri narodení sme si všetci rovní a v zásade aj všetci dobrí. Radi a často hovoríme, že všetky deti sú dobré. Zlé z nich robí len nesprávna alebo zanedbaná výchova. Omyl. My už na tento svet prichádzame vybavení danosťami a charakterom. Tie neskôr upevňujeme, ovplyvňujeme výchovou a vzdelaním, ale vždy len z pozície, do ktorej sme sa už narodili. Náš svet a naše duše premohla v celej svojej hrozivej majestátnosti pustatina. Zbavila podstaty a obsahu všetko, čo tvorilo náš vesmír ideálov, ale aj zúfania, odporu a revolúcií. To, čo vytváralo hodnoty spoločnosti a jej vnútorných zákonov, protikladov a princípov, z nej uniká a spôsobuje čosi bezkrvné, čosi, čo stráca vlastný význam. Politika, inštitúcie, úspory, školstvo, armáda, polícia, zdravotníctvo, súdnictvo a napokon celé fungovanie štátu s doposiaľ existujúcim opodstatnením prestávajú slúžiť svojmu účelu, ktorý si spoločnosť a masa vydobila v revolučnom zápase o svoju identitu. Nikto už neverí, nikto do nich nič nevkladá, nikto už od nich nič neočakáva. Nastúpila éra masovej dezercie od spoločných ideí a integrity.
Napriek tomu moc a inštitúcie spolu s poslednými kňazmi, úradníkmi a politickými figurkami prezentovanými v médiách stále pretrvávajú. Bez zmyslu a vnútorného opodstatnenia. Apatickej spoločnosti nahovárajú, aký význam má venovať sa ich povrchným a skratkovitým úvahám, ktoré striedajú reklamné bloky a iné útržkovité informácie. Záujem o veci verejný zaujíma spoločnosť práve tak, ako inzerované nové modely aut či neviazanosť paušálov mobilných operátorov. Dnes vládne mačizmus, citové prázdno, letargia a ľahostajný stav bestiaže. Politika a verejný záujem o spoločné smerovanie a nadobúdanie silného vzťahu k kolektívnej identite sa stávajú iba predmetom televíznych predstavení. Tie splývajú so spektakulárnym rozptýlením pozornosti na tisíce podnetov, z ktorých však žiaden zvlášť nezaujme. Zánikom vyšších princípov so svojimi archetypmi v totemickej spoločnosti uctievajúcej jeden spoločný symbol a identitu sa dnes do nej vkradla pustatina bez konca a začiatku. V nej neexistuje žiaden boh. Napokon, ten je pre ňu už dávno mŕtvy. Neexistuje ani žiadna spoločná zmysluplnosť. Tu nahradila individuálna zmyselnosť. A neexistuje už ani žiaden transcendentný zmysel. Ten nahradila všeobecná dekadencia a nihilizmus. Kompenzáciou tohto vyprázdneného priestoru sa stala prudká promiskuita vonkajších stimulov, plitké a neukojiteľné potešenie v senzáciechtivosti, obsesii vlastného ja a falocentristická a gynocentristická éra sexu bez citov. Žiarivá spoločnosť v solárnych štúdiách, kozmetických salónoch, nechtovom dizajne, inštitútoch estetickej medicíny, body world, shopoch a fitness centrách upriamuje pozornosť na telo. Prostredníctvom neho identifikujeme vlastné ja, z ktorého sa vytráca pôvodný holistický elan vital a nahrádza ho kult maskulínej dominancie a silikónovo-botulotoxínových redizajnov. Spoločnosť si slobodu predefinovala na slobodu výberu na pohyblivom pulte s čítačkou EAN kódov. Vzdali sme sa zápasu za radikálne spoločenské alternatívy a tento zápas vystriedala posadnutosť nakupovaním. Sme tým, čo si pre seba alebo na seba kúpime. Osobný vkus a možnosti realizovať ho sú povýšené na dokonalý etos. Priestor zamorený prebytkom položiek a informácií v nekonečnom reťazení spôsobuje aj jej zaciklenie. A zaciklenie vedie nevyhnutne k letargii. Jednu senzáciu strieda okamžite iná. Jeden podnet v zápätí vytláča v druhý. V tomto panoptiku figur na bežiacom páse je nemožné zachytiť akýkoľvek prvok tvoriaci dominanciu. Nevolíme už žiadnu prioritu. Neoznávame už žiadnu autoritu. Svet sa stáva predstavením a my sme divákmi bez vôle a vlastného príbehu. Naše ja je teraz odkázané na instantné náhrady a duševné protézy. Naše životy sa stávajú iba sprievodnými javmi veľkej inscenácie. Tu tvorí nespočetné množstvo kaleidoskopických fragmentov bez jediného vyššieho princípu. Práve ona, absencia vyššieho rádu a transcendentnej opory, nás necháva osamotených na pospas našej vlastnej pustatine. Zúfalstvo z bezrozmerného prázdna vedie k posadnutosti vlastným ja. A akákoľvek nepriazeň osudu alebo vonkajšieho sveta činí človeka mimoriadne zraniteľným. Bez možnosti vnútornej očisty, ako prechádza každý, kto je schopný oprieť sa o autoritu presahujúcu jeho vlastné bytie, je bohorovný človek odsúdený ku kapitulácii. Prehlbujúce sa osobné problémy tak nadobúdajú katastrofálne rozmery a všetky psychologické pokusy o zmiernenie ich dôsledkov ich ešte viac prehlbujú. Človek sústredujúci sa na vlastné ja sa mení na zámotok prázdnoty. Žije v trvalej neutralite a v celoživotnej ambivalencii, keď aj áno, aj nie je odpoveďou na mnohé kľúčové otázky. Nedokážeme prežívať toho druhého. Nedokážeme preciťovať životy okolo nás. Vzťahy sa náhle a neopodstatnene vytrácajú, rovnako tak, ako vznikajú. Sme osamelí bežci, oddelení paravánmi nezáujmu. Bezdôvodne sa prepadáme do odsudzenia, ktoré sa znásobuje vo vzájomnej nezúčastnenosti na veľkých spoločných zážitkoch. Tá masová dezercia z priestoru spoločnej účasti na všeobecných témach sa prejavuje predovšetkým ako únik k individuálnej autonómii. Hľadáme v nej vlastný blahobyt a nárast štandardov životnej úrovne. Po ére 60. rokov, pre ktorú bol typický onen homopolitikus za jeho revolučné nadšenie pre skutočné zmeny,
prináša súčasná epocha zánik posledných morálnych a spoločenských hodnôt. Záujem o svet sa zredukoval do privátnych kategórií, pre ktoré je typické sústredenie sa na rídzo osobné preferencie a záujmy ľahostajné všetkému navôkol. Duch doby je presítený prázdnotou presahujúcou všetky mysliteľné možnosti. Nastal totálny odklon od významných spoločenských tém. Niekdajšie zovretie systémov vyžadujúcich disciplínu v klietke vystriedala voľnosť v nekonečnej pustatine. Spôsobila ju fatálna kríza dôvery, najmä dôvery v politických reprezentantov. Po kolapse viery v ich nezištnú službu spoločným záujmom, po odpálení VTC a následnej absurdite vojny proti terorizmu, po nespočetných prípadoch ekologického holokaustu a potom, ako sa ukázalo, že od dôvodnenia viesť vojny boli postavené na lži, sa budúcnosť javí ako krajne neistá. Ten skutočný extrémizmus vytvárajú vyšinuté individuá riadiace globálny svet. Ten už neurčujú hranice štátov, ale rozsah a veľkosť gigantických korporácií. Elity adorujúce exteritorialitu pohrdajú zvrchovanosťou štátov. Sami seba však prezentujú ako svetoobčanov s niekoľkými pasmi. Ich kozmopolitizmus charakterizujú na vlas podobné letiská, hotely, lobbybary a reštaurácie, kde trávia svoj elitný život. Je to len iná dimenzia pustatiny, do ktorej sa izolujú vo svojej sociokultúrnej bubline bez vzťahu ku skutočnému domovu a vlasti. Nie je podstatné, kde sú, ale to, že sú tam práve oni. Ich životný štýl v bizných sedadlách a Airbusov reprezentuje bezvýznamnosť miesta, aká je však vzdialená masám pripútaným k zemi. Vystavili sme spoločnosť bez budúcnosti tým, že popierame a falzifikujeme jej minulosť. Chceme vykoreniť všetky tradície, ktoré po celé stáročia definovali našu spolupatričnosť ku kmeňu, teritóriu a morálke. Naša modernita je postavená na relativizácii a recyklácii. Kultúra západu a svet vybudovaný na základoch antickej filozofie sa dostávajú do slepej uličky. Všetko, čím od detstva prechádzame, všetko, čo sa učíme a spôsob, akým si to osvojujeme, je na cestí. Vytvorili sme si neprekonateľné hradby s významom a spôsobom, akými spoznávame svet, no za takýchto okolností ho nikdy nespoznáme. Povýšili sme seba a perspektívu, ako nazeráme na súcno, na piedestál nespochybniteľnosti. Prijali sme za svoje, že naša viera, politika a hodnoty dosiahli najvyššiu možnú úroveň. Preto všetko, čo sa s tým nezlučuje, považujeme za barbarské, zaostalé a scestné. Meriame čas bodu A do bodu B. Vnímame ho ako lineárnu trajektóriu. Naučili sme sa veci a svet okolo nás hodnotiť množstvom a objemom. Vyvažujeme ich peniazmi, ktoré by sme za ne mohli dostať. Nechali sme seba samých zabudnúť na vlastnú a pravú podstatu nášho pozemského bytia. Nezaujíma nás hĺbka a zmysel vlastnej existencie, ale spôsoby, akými na ne dokážeme zabudnúť. Vedieme vojny a týrame druhých len preto, lebo chceme mať absolútnu a nedostižnú výhodu. Znásilňujeme svet, univerzum a prírodu a vravíme tomu pokrok technológií. Vynašli sme spôsoby, akými všetky tieto skutočnosti ospravedlňujeme a celkom pokrytecky sme schopní v tejto snahe oceňovať tých najprefíkanejších podvodníkov, ktorí sa prezentujú ako dobrodinci. Stvorili sme kultúru, ktorá poháňa samu seba recyklovaním vlastných zahnívajúcich zvyškov. Uniká nám skutočný zmysel života a tak ho prenechávame vytvárať iným. Zmietli sme autoritu Boha a nahradili ho autoritou človeka, ktorý prehlasuje, že je dovolené všetko. Utekáme pred skutočným cítením a zložitosťou mnohovrstevného sveta intimity do povrchnosti vzťahov. Lípneme na okázalom a predstieranom súcite so svetom okolo nás, voči ktorému sme v skutočnosti úplne ľahostajní. Žijeme v pustatine.
ktorú deň za dňom rozširujeme a ona sa rozširuje v nás. A tak neostáva priestor, aby sme si vôbec mohli spoznať vlastné ja a to, kým v skutočnosti sme. V tom nepreniknutelnom hluku, ktorý vytvárame, za všetkými tými kulisami ilúzií, ktorými sa obklopujeme, sa však nachádza skutočné opodstatnenie bytia. Jeho najpravdivejšou esenciou ostáva schopnosť tešiť sa, že sme. Budeme tu mať zaujímavých hostí a myslím si, že budeme mať dostatok času, aby sme sa s nimi mohli porozprávať. Ja by som možno teraz, predtým, ako si dáme prestávku, počas ktorej, ak niekto bude chcieť, tak môžem podpísať knihu mu, im. A môžu si zobrať samozrejme ako vždy, koľkokoľvek chcú časopisov, ktoré nosíme vždy po všetkých besedách, aby sme robili takú tú hrebendovskú osvetu, bez toho, aby sme samozrejme na tých časopisoch niečo získali, alebo na tých cestách, tak ako som to už spomínal, nemá zmysel sa k tomu vracať, že aj z tohto nás obvinujú, že vraj tu máme platené a podobné nezmysly. Ja mám pre vás ešte pred tou prestávkou jednu dobrú a jednu zlú správu. Tak neviem, s ktorou začať skôr. S tou zlou? Tak tá zlá správa je, že sme posledný krát spolu. Teda nemyslím, že by sa naplnilo to, čo mi poslal jeden z našich fanúšikov. No, toto je. Pozrite sa na to. A tá musela stáť dosť peňazí, lebo to je taká fajnová nemecká. No keď ma trafia do pečenia, tak obávam sa, že nie, ale vidíte, že trošku, no je to elková, ale nebudeme kvôli tomu, ale kvôli tomu, že teda divadlo Malá scéna už teda nemôže s nami ďalej spolupracovať v súvislosti tej, že bolo doteraz vytvárané na to divadlo dosť veľký tlak. Hovorila mi o tom aj pani riaditeľka. Teraz dostali ponuku, že môžu tu robiť bábkové divadlo. Možno 2 roky povedali vraj. Tak ja im prajem veľa úspechov. To bábkové divadlo napokon zažívame my dne za denne, že? Len teda, bohužiaľ, s horšími dôsledkami, ako majú tie deti, ktoré sa naň prídu pozrieť možno sem. Takže prajem veľa úspechov s bábkovým divadlom. To je teda tá zlá správa. Možno dobrá je tá, že sme uvažovali nad tým, že ako to teda vyriešiť, lebo evidentne teda, ako sa pozerám aj dnes do hľadiska, je tu celkom prirodzená snaha alebo celkom prirodzený záujem sa stretávať spolu. Si myslím, že to je naozaj to kryštalické jadro možno dnes, ktoré sa stretáva na Malej scéne. A napokon veď aj tá naša opozícia má veľmi rada divadlá, z ktorých sa potom vytvára prostredníctvom hercov, ktorých si vychovávajú na svoj svetonázor, ktorí dnes napríklad stoja v uliciach. Tak si myslím, že to divadlo bolo doteraz trňom v oku, vzhľadom na to, že sme do toho divadla vždy pozývali našich oponentov a tým pádom boli takzvane vyšachovaní, pretože nemohli povedať, že by sme nechceli pozývať odborníkov a oponentov. Včera, keď som sa teda touto správou a informáciou zaoberal, že vlastne sme tu naposledy, tak mi napadla spolu teda s kolegami jedna myšlienka a to je, že by sme mohli pravdepodobne sa stretávať niekde inde. Keď som nad tým rozmýšľal, tak samozrejme prvé, čo ma napadlo, bolo znova nejaké divadlo alebo nejaký takýto priestor. Ale som si vedomý toho, že by bol okamžite zase torpedovaný a atakovaný, pretože či už tým, že im dajú ponuku, že tam budú hrať, ja neviem. Alebo tam budú mať akvárium s veľkým žralokom celý čas. To je jedno. Skrátka, vždy by sa niečo našlo, ako nás odtiaľ dostať preč. Či už lepšou ponukou, alebo zákazom, alebo čímkoľvek. Veď ste toho svedkami dnes a denne napokon. Takže mi prišlo asi najprirodzenejšie, že by sme mohli vytvoriť niečo ako možno občianske združenie, alebo nejakú spoločnosť, alebo spoločenstvo. Nazvime to občianske združenie, aby to vyzeralo tak akože v tých medziach patričných. A možno toto občianske združenie by mohlo mať svoju vlastnú správu, svoju transparentnú správu, kde by sa ľudia mohli zúčastňovať. To nie je o zema veku. Zema vek je len nosič.
tou skutočnou podstatou sme my, čo sme tu. Ale aj tí, čo sú mimo nás, samozrejme, nie všetci sa zmestia do divadla. Toho, čo chceme budovať, myslím, alebo čo chceme ďalej riešiť a prečo to chceme riešiť. Preto si myslím, že tá myšlienka nejakého spoločného projektu, kde by sme vedeli spoločne participovať na tom, že si vytvoríme podmienky k tomu, aby sme sa mohli dôstojne stretávať v nejakých pravidelných intervaloch, to znamená, že si možno prenajať nejaké priestory alebo sa na nich zúčastňovať. Naozaj je to veľmi čerstvá myšlienka, nemám ju sám spracovanú do takej miery, aby som si zvážoval všetky pre a proti, ale myslím si, že možno aj vás v nejakej ďalšej diskusii dnes napadne vám aj možno niečo iné. Každopádne, ja som dal spolu s kolegami, som spravil také niečo, že môžete, ak budete možno teraz na prestávku, alebo ak budete odchádzať, zanechať svoj kontakt. No, je to už na vás, na vašej dôvere, že či teda tu sú aj nejakí, ktorí ho zároveň ofotia na SIS-ku. Bohužiaľ, no, už sme v takej dobe, kde teda tá paranoja je silná, že? Ale znova zopakujem toho Woodyho Elena, známe, že to ešte, že ste paranoik, neznamená, že vás nesledujú, takže asi to bude aj v prípade tomto. No, takže keby u vás prevládla tá pozitívna myšlienka, alebo teda ten pozitivizmus, že sa chceme stretávať a vytvoriť si teda to prostredie. Samozrejme, budeme to komunikovať prostredníctvom Zemaveku, budeme to komunikovať prostredníctvom sociálnych sietí a všetkých možných ďalších nosičov, že takéto niečo chceme vytvoriť. Chceme vytvoriť akúsi archu v realite, v reálnom živote, ktorá bude snáď nejakým ostrovom nádeje, bez toho, aby nás odtiaľ niekto chcel vyštvať len preto, že dostane či už lepšiu ponuku, alebo atakovaný nejakými združeniami a spolkami, ktoré tomu subjektu nahovárajú, že nesmie šíriť takéto nenávistné reči, ako tu dnes zase vedieme.